Takže čaute, vítam vás u seba doma. Mal som vystupovať konkrétne teraz s hudbou a so spevom, ale keďže ešte nemám na to dostatok komponentov, tak som zvolil túto alternatívu. Moja nemenovaná spolužiačka, ona vie, ktorá je, tak mi navrhla, že by som mohol aj rozprávať o nejakých témach. Takže prvou témou, ktorú mi navrhla, bol úspech. Tak som rozmýšľal, čo vám tak poviem o úspechu, keď ja vlastne ešte poriadne ani nič nemám za sebou. Ale tak môžem vám povedať, že veľa kapiel dosiahlo úspechy. Neviem, napríklad pre nás hudobníkov je úspech nájsť dobrú kapelu. Tak čo ja viem, najťažšie je nájsť dobrého basgitaristu, bicistu. A samozrejme treba, aby boli všetci dobrí, lebo potom ak to je na prd, tak úspech v čudu. A úspech ako taký, vlastne treba byť originálny. Napríklad u nás na Slovensku, ako sú nemenované súťaže, aby som toto za reklamy nedostal pokutu, tak napríklad, napríklad asi nie. Takže nemenované súťaže, tam stačí, keď im dobre zaspievate, ale napríklad v Amerike, tam musíte byť originálni. Musíte mať perfektnú farbu hlasu, teda ak ste spevák, alebo musíte mať proste svoj originálny štýl. No a keďže my nie sme v Amerike, ale sme na Slovensku, tak to asi tak vyzerá aj všeobecne. Ale vráťme sa naspäť k tomu úspechu. Úspech. Čo to vlastne je? Je to niečo v podstate nedosiahnuteľné, lebo toľkokrát sa o to snažíme a toľkokrát to nevíde. Napríklad ja som sa snažil a vidíte, ako to dopadlo, ruka v sádre. By som sa mal asi menej snažiť. Ale nie, nechcem vás odradiť od ničoho, hej, aby ste prestali, ja neviem, tancovať ako moja nemenovaná spolužiačka. Som zverejnil o nej už dosť, takže nie, že vás to odradí. Treba sa, čo vás baví, či už je to tanec, spev, hra na hudobný nástroj, alebo ja neviem, šport, tak ono sa tomu treba venovať intenzívne, nie že budete robiť niečo, čo vás ako si nebaví, alebo vás k tomu nútia rodičia. To je také strašne divné, lebo napríklad aj mňa zo začiatku nutili na klavír chodiť a nechcel som síce, ale počasie mi to prirastlo k srdci a tak som začal viacej hrávať a teraz si chodím niekde zahrať občas. Za to dostanete občas aj peniaze. Takže nejde len o tie peniaze, ja strašne rád hrám, preto aj spievam, pretože vidím, keď tých ľudí to baví, teda pokiaľ sa mi to vydarí, ovšem, že ak sa mi to nevydarí, tak to je už horší prípad. Ale fakt, ak vás to baví, aj keď, tak to povediac, no keď vás to nebaví, tak je to na prd. No, mňa klavier tiež od začiatku nebavil, takže som sa teraz zamotal trošku vo vlastnej téme, ale proste robte to, čo vás baví. No a vrátim sa teraz, ja neviem, športu, aj keď budete mať nejaké zranenie, toto nebol šport, to bol tanec, tak napriek tomu budem tancovať, lebo musím, lebo to mám ako povinný predmet, takže sa tomu ako si nevyhnem. Ale tak, to je asi všetko, neviem. Ak by vás napadla nejaká téma, tak mi ju píšte do komentárov a ešte ak vás môžem poprosiť o odbery, pomôže mi to. A ďakujem, že ste si pozreli toto video a na budúce dúfam, že už vám niečo zahrám, teda posnažím sa o to. Takže čaute.